Čaute, sme zase na Kanárskych ostrovoch na Fuerteventure, čo je druhý najväčší ostrov a dneska máme prvý deň, ukážeme si naše ubytko a ideme smer na Popcorn Beach. To skôr taký africký štýl mi príde. Aj veľa Afričanov tu je, však samozrejme sme pri Afrike takých 100 km od Maroka približne, takže tomu to odpovedá. Takže ideme teraz smer Popcorn Beach a uvidíme, čo tam nás čaká. Takto nejak vyzerá na našej uličke. Dorazili sme na Popcorn Beach. Parkovisko tu je dosť veľké, takže pohoda. Už tu začína fučať, takže fotky asi budú mať štýl a ideme na to. Slávna Popcorn Beach, tak poďme sa pozrieť, či to vyzerá ako popcorn. S mušličkou. A ešte aj mušla, tak to je halus. Neviem, či to počuť na videu dobre, cez tie vlny. Ale je to vážne také popcornové, samozrejme je to nejedlé. Na pláži vidíme aj ostrov Lanzarote, ktorý je tam naproti. A tam sú mega vlny. Tu sme našli lepší popcorn, ešte väčší než bol tam. Mám popcorn, jdeme do kina. A ono vlastne, tieto biele kúsky sú vlastne skamenené korálové riasy. Začínajú malé kúsky rias v mori, kde sa obalia vápnikom, vlny ich potom vyplavia na pláž a slnko ich tu vybieri a takto to vyzerá. Pekné. Čiže sa ideme trepať ku vlnám a cez tento krásny terén. Čo je paráda. Sopečný terén je super. Pozrite sa na tieto mega vlny. Wow. Takže nachádzame sa v prírodnom parku Coralejo na severnej časti ostrova Fuerteventury. Je to vlastne dunové pole, je viac ako 11 km a piesok není zo Sahary, ako si veľa ľudí myslí, ale z rozdrvených múšľí a korálov. Nič, len piesok a my, to je paráda, naprosto. Šlapeme na dunových kopcoch, ako není to celkom sranda. Šmíka sa tu. A už sa nám tam objavuje Atlantik vzadu.
Ono sa to nezdá, ale po tej púšti sa chodí ťažko, že? Veľmi. To je normálne turistika. Hlavne keď chcete vyjsť na nejaký kopec pieskový. Ideme ešte k oceánu pozrieť. Tak, poctivo sa vyzúvame a aspoň nohy si namočíme v Atlantiku. Je to tam. Tak poďme. Ono to má asi 19 až 20 stupňov, viac asi nie. Takže si myslím, že to bude šok teplotný. Já zomrem. Ja som... Už to jde, už to jde. Tak sa ukáž. No. Ty vole. No, ako... Může někdo koupat. Je to studené jak šervíňa. To je masaker. Teraz sa pozrieme na ňu. Najodvážnejší člen posádky. Tepla? Nevadí mi. Blázon. Ideme teraz pozrieť Coralejo, mestečko, tak vám tu pustím nejaké zábery. Tam máme Lobos a Lanzarote. Takže boli sme vlastne v prístave, kde máte rôzne tie výletné plavby. Tak máme lístky na zajtra. A zajtra je posledný čas, kedy môžeme ísť, pretože potom tu budú vraj veľké vlny a dážď. Takže stihneme to snáď, čo poviete? Snad jo. Našli sme nejakú piváreň, kde majú viac druhov nejakých svojich pív na čape. Toto pivo sa volá jak? Alhambra. Alhambra, správne. Takže enjoy it. Na zdravie. Tak na zdravie. Odpověď. Výborné, výborné. Vynikajúci. Druhé kolo piva, Real Pils. Je to nejaké pivo plzeňského typu. Na zdravie. Na zdraví. Plzeňský typ, výborné. Fakt plzeňské. Ale dobré. Nič, takže ostávame tu, nevracame sa do Česka. Čaute. Tak, prišli sme z mesta a nakúpili sme si v obchodíku v marketu. Na ráno sme nabalení na Lobos a zajtra sa vidíme. Takže čaute, dobrú noc. Dobré ránko, lidičky, dneska ideme na Isla de Lobos, na ostrov a stavili sme sa v obchode po empanadas. Prvýkrát to ideme ochutnať. Daj to na polku, že ak to vyzerá. Plnené nejakým mäskom asi. Tam pôjdeme snáď. Z
Isla de Lobos vidíme krásne náš ostrov Fuerteventuru v celej kráse. Tu sú duny pri Coralechu a bývame tam v tom mestečku Coralejo. Masaker. Vyšli sme hore, dali sme to. Pozrite sa na tie nádherné výhľady. A máme Lanzarote pred nami. Ten ostrov. Krása. Trvalo nám to asi hodinu z prístavu dostať sa na vrchol. Určite to stojí hlavne za to, za tie výhľady tu. A to sme išli vlastne ráno 10:30 z Fuerteventury loďkou Water Taxi za 17 € jeden lístok. O 4:00 po obede prídu po nás späť. Takže tu strávime 5 hodín približne. Na pláži na Lobose našli sme si takú súkromnú hoju, tie sú všade, skoro proti vetru asi piesku. Sopku máme za sebou, takže nás čaká studené kúpanie v Atlantiku priamo pod sopkou. Nádhera, čo viac viac. Niekto býva na tom ostrove, ale vypadá to na zaobývané nejaké domčeky. Sme tu objavili občerstvenie. Máme tu bar ostrovný. Čaute, tak dneska sme sa rozhodli ísť na sopku Calderón Hondo, pretože tu ide nejaká búrka na Kanárske ostrovy. Snad je hurikán, tak uvidíme, no. Dúfam, že nezmokneme, ale dron teraz s sebou nemáme, pretože fúka vietor brutálne, takže aspoň takto zaberí. Hučí tu brutálne. Paráda.
Vietor má totálne grády vetru už.